Ahojte, vítame vás pri ďalšom videu. Tuto sme znova my 3 z Nitry. Zdravia vás my 3 z Nitry a v tomto videu vlastne Peťa mi povie slovo a ja to slovo musím hádať v pesničke a ten bež, alebo proste tú pesničku zaspievať a budeme sa striedať, hej? Takže poďme na to. Ja som si pre teba pripravila slovo forever. Forever young girl, zatvor oči a niečo si prajbe. Dávam ti slovo žijeme. Žijeme len raz práve tu a práve teraz slnko svieti rovnako. Mám tu pre teba slovo bohyne. Ja a moje ženy je, no tak sa pozrime, smerujeme hore, ja a moje bohyne. Night. Dance the night, áno. Watch me dance, dance the night away. Fanta. Ježiaľ, ja neviem, ak sa to spieva, to Pepsi a Fanta. Čo? Pepsi. Fanta. Dačo také, ja neviem. Dávam ti slovo krokodil. Ja som kňapík, maličký krokodil. Neviem. Máme tu druhé kolo. Môžeš. Dávam ti slovo krídla. Počúvajte, keď nebude tieto osoby, čo sú vpredu, nebudú vedieť, tak tí druhí, čo vymýšľali to slovo, môžu zaspievať pesničku. Okay. Počkaj, krídla, to je v Baby pesničke. Áno, je to aj tam, že si moje druhé krídlo, s tebou lietať viem zás a žiadny cudzí názor, nič nezmení v nás. Summer. Počkaj, ja viem, ale jak sa to spieva? Dobre, nevieš, ale... Okay, it's cool, that's why I'm my rule. It can happen by good. Summer, yes, cool, summer. Espresso. Looking at me, looking at you. Is it like me to know? No, to je to. Espresso. Espresso. I'm late. I'm working late. No, veď. Darinka. Mandarinka, darinka, jeden pomaranč sa zaľúbil raz do darinky, mandarinky, vedel o tom už tatko Šmolko. Slaninka. Nie, počkaj, to nie je tam. To je v tej... Je. Počkaj, v Krkovičke tam, že tatko Šmolko. Šmolník. A tak dačo. Áno, je. Máme tu posledné kolo a dáva mi Laura. Šik. Šik, šak, šok. Lúčia sa s vami my 3 z Nitry. Čaute. A nezabudnite dať like,